všetkým priateľom na Facebooku sa ospravedlňujem, lebo som to robil, ten live som spravil cez laptop a neviem prečo, ale nechce mi to spustiť. Tak preto som sa rozhodol spraviť cez môj starý telefón, tak uvidíme, že jak to bude. Či ma nesklame. A dáme sa prekvapiť. Čakám na jedného hostia, ktorý by ma mal požiadať tu na do lajfu, takže čakám, kedy sa zapne. Zdravím Štefan. Zdravím všetkých priateľov na Facebooku. Tí, ktorí ste sledovali ráno, tak viete, že tam téma bude o Rómoch. Takže chcem, že by ste sa čo najviac ľudí zapojili, lebo máme váženého hostia, ktorý chce vám niečo povedať do lajfu a dá nám nejaké čerstvé informácie, čo sa týka Rómov na Slovensku. Môžeš ma požiadať tu na lajfe? Si sa nevieme spojiť. Dino, si tam? Povedz, že čakám na live, nech ma požiada tu na live, lebo čakám tu na, takisto aj priateľa čakajú. Počkajte.
Čaute, čaute, priatelia. Prosím vás, delajte to. Buďte trošku trpezliví, lebo vidíte, máme tu problém sa skontaktovať. Ale prosím všetkých o trpezlivosť, že by ste tam boli, že by ste sa nevypli. Práve, že chcem, že by ste sa čo najviac pripojili. Dobrý, dobrý, zdravím všetkých priateľov. Čakáme na jednoho pána, ktorý sa ešte, ktorý ma nepožiadal ešte. Čakáme už len na neho. Takže teraz som s ním písal, takže 5 minútky, tak počkajte trošičku, hej. Buďte trpezliví. Si dám to do nabíjačky, lebo ešte tak bude, že sa mi to vypne. Krásny deň všetkým priateľom, vidíte aj tu na Londýne krásne slnečko, je teplúčko, fajne, takže už na čase, že sa to oteplilo. Že musíme trošku počkať a nech ma požiada o priateľstvo, ale neviem, či to je tu na, ale vyskúšam. No super. No, takže milí priatelia, tí, ktorí ste sa dočkali, takže vám stalo to za to. A že som veľmi rád, milí priatelia, chcem vám predstaviť Ivana Hricka z Košic, ktorý skončil univerzitu a pomáha Rómom na Slovensku. Takže chcem vám ho predstaviť a chcem, že by ste si vypočuli od Ivanka tá problematika na Slovensku a čo sa týka Rómov. Takže Ivanko, vypekne ťa, vítam tu na mojom live. Krásny deň ti prajem tvojej rodinke, sa s to bachtom angete a ves buď beršate, žive s pralamíro. Takže buď tak dobrý, lebo sme čakali, vidíš, máme tie problémy so tým internetom, ale zároveň máme problémy aj so tým laptopom a starý telefón nesklamal. Takže vidíš, starý telefón sa furt zíde, netreba vyhadzovať staré veci, treba ich nechávať, lebo človek platí za drahé nové a moderné technológie a pritom tie staré veci ešte lepšie sú. Vidíš, že sme sa pribotali, že som veľmi rád. Takže ďakujem. Tebe a ďakujem veľmi pekne, asi to veľmi vážim a sa takisto veľmi teším, že takto môžeme byť spojení. Sice sme od seba nejakých skoro 2000 kilometrov, ale super. Mám pocit, ako keby si sedel u mňa v obývačke. Super. Takže čo sa týka problematiky, by si nám mohol povedať, ako to vyzerá na Slovensku? No, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, čo robíš a hlavne, ako informuješ ľudí skrze svojich lifeov, čajú strašne veľa možností, ako môžeme byť spojení, a ako môžeme komunikovať o našich problémoch, požiadavkách, názoroch a podobne. A sledujem tvoje vyjadrenia, sledujem tvoje videá a fakt klobúk dole, lebo si jeden z mála, ktorý nejakým spôsobom upozorňuje na takú urgentnosť, ktorá tu je. Čo sa týka situácie na Slovensku, je veľmi podobná ako v iných krajinách Európskej únie, ako myslím tú V4, ako je Česko, Maďarsko, Slovensko a Poľsko, to je dosť také identické, aj keď my sa možno to, ten východ Slovenska viac približujeme k Ukrajine, čo sa týka chudoby Rómov, je to veľmi náročné, ale musím povedať, že na Slovensku za tých 25 rokov po páde bývalého režimu vzniklo aj veľa štruktúr, ktoré nejakým spôsobom reflektujú na potreby tých Rómov, aj keď to reálne v teréne veľmi nie je cítiteľné,
ale treba povedať, ako že sa tu vytvorilo stovky vzdelaných Rómov, vysokoškolsky vzdelaných Rómov, ktorí vlastne prišli k tomu vzdelaniu, môžu byť použití. A bohužiaľ, mnohokrát sa stáva aj to, že vzdelaní Rómovia nie sú využívaní v tých službách, ktorých by mali byť využívaní a skôr sedia doma ako vysokoškolsky vzdelaní Rómovia, lebo sú v podstate ako keby neuplatniteľní na trhu práce, lebo túto odborníci začínajú pretavovať alebo presadzovať svoje názory na ten daný stav. Čiže situácia na Slovensku nie je najlepšia. Rozdelil by som to minimálne na také, že územne. To znamená, že máme tu 8 krajov na Slovensku, od Bratislavy po Košice, a najhoršie na tom sú Košický, Prešovský a Banskobystrický kraj, kde aj tá populácia Rómov, čo sa týka rómskych osad, je najväčšia, najcítiteľnejšia, a hlavne čo sa týka chudoby, tak je tam naozaj je tam cítiť tú extrémnu chudobu, tú generačnú chudobu, ktorá v osadách tu na Slovensku je. My sme donedávna mali niečo cez 600 rómskych osad na Slovensku. Pod pojmom osady si predstavme drevené chatrče alebo segregované lokality. To znamená, že sú na jednom mieste tí Rómovia nejak izolovaní od tej majority, od nerómskeho obyvateľstva, no a žijú na takom uzavretom mieste, kde sú tie problémy, tie sociálno-patologické javy, čo môžem, ako je kriminalita, drobná prostitúcia a podobné veci, úžera a ďalšie záležitosti, ktoré sú prirodzené v takýchto lokalitách. No a bohužiaľ, napriek tomu, že Slovenská republika je prijímateľom dotácií zo zahraničia, ako Európska únia, myslím, kde sme mali alokovaných v minulom programovom vládnom období 168 miliónov eur a teraz ich máme v novom programovom vyše 300 miliónov eur. Napriek týmto peniazom a snahám niektorých kompetentných ľudí sa počet rómskych osád zvýšil, a zo viac ako 600 ich momentálne máme viac ako 1100 už, čo je enormné číslo, a niekde sa stáva chyba, niekde zlyhávajú ľudia, ktorí to majú v rukách, myslím tu moc a riešenie, pretože počas tých, povedzme, tých 5 rokov sa tak zvyšil počet rómskych osad, chudobných osad na Slovensku, že naozaj musíme zvoniť na tom zvone a kričať hlasno ako Rómovia, alebo aktivisti, alebo ľudia, ktorým nie je jedno, ako to vyzerá v našej krajine, že haló, mocní ľudia na Slovensku a v iných krajinách, prebuďte sa, pretože ten počet rómskych osad každý deň rastie a enormne rastie a nevieme to nejakým spôsobom nič dole zastaviť, lebo jednoducho prišla doba, a prišla situácia, kedy už musí ísť zhora nadol. To znamená, že tí, čo majú v rukách moc, tak musia sa postaviť k tomu razantne a musia jednoducho začať riešiť problematiku chudobných, vylúčených rómskych komunít na Slovensku. A bohužiaľ, v minulosti, ako donedávnej minulosti, ako nie nejakých 20 rokov, ale nejakých 5-6 rokov dozadu, sme mali obsadené určité posty, ktoré hovorili o tom, že možno nastane nejaká zmena, bohužiaľ nenastala, a máme ešte viacej rómskych osad, ešte viacej chudobných ľudí, ešte viacej detí, ktoré trpia, ženy, ktoré chodia vedrami po vodu. Máme lokality na Slovensku, kde nie je jednoduchý prístup k pitnej vode. Rómovia pijú vodu z takého jarku alebo potôčika. Aj takéto lokality máme. Potom tu máme výskyt segregovaných rómskych škôl, ktoré navštevujú výlučne len rómske deti, čo ja som úplne proti tomu, pretože to neprináša nič. A v podstate sme sa dostali do takej patovej situácie z môjho pohľadu, že skôr tu presadzujeme kvázi segregačné alebo diskriminačné programy, ktoré v konečnom dôsledku nič neriešia, ale len tých Rómov ešte viac izolujú. A ja som zastanca toho, že rómske osady potrebujú, alebo Rómovia na Slovensku. Ivanko, prepáč, že ti skáčem, lebo ľudia píšu mi, že seká tento internet. Ale počkajte, milí priatelia, dajte nám vedieť, či to seká, alebo neseká. Či to ide v poriadku, prosím vás, dajte nám lajky. Či je všetko v poriadku, ten zvuk a ten obraz. Milí priatelia na Facebooku, buďte tak dobrí, dajte, neseká. Pani Evička Mižigárová, buďte tak dobrá, neseká to? Neseká, takže v poriadku. Ahoj, Marek. Takže v poriadku. Ivanko, dávam ti slovo. No,
V podstate sa len vrátim k tomu, o čom sme rozprávali, to sú tie rómske osady, kde ich najviac, čo sa týka Košického, Prešovského a Banskobystrického kraja. A ja, mne je strašne ľúto, že na postoch, kde by podľa mňa mali byť odborníci z radou Rómov, nie sú odborníci, ale sú tam skôr ľudia, ktorí sa zoznamujú s problematikou, a to je podľa mňa aj koreň akože úrazu a problému, ktorý máme na Slovensku. To je nevyužívanie kapacít, ktoré tu máme, a respektíve nevytvárania takých skupiniek, ktoré by to mohli nejakým spôsobom posunúť ďalej. Čiže ja z môjho pohľadu a z môjho monitoringu, lebo ja som každodenne v rómskych osadách a vidím tú realitu, ktorá je v tých osadách, ja som zastanca toho, že rómska problematika na Slovensku neexistuje v tom vnímaní, ako to my vnímame, ako to prezentujeme, pretože podľa mňa existuje len problematika chudoby, pretože rozdiel medzi hladným dieťaťom rómskym a z majority nie je žiaden, pôjde vždy o hladné dieťa. Ak sa dokážeme na túto problematiku, ktorá je v katastrofálnom stave, pozerať takýmito očami a takýmto pohľadom, dokážeme navrhovať programy, ktoré dokážu pomôcť ľuďom chudobným v týchto napríklad troch takých najťažších lokalitách, pretože v tých lokalitách, kde žijú títo Rómovia, to sú chudobné lokality, žijú aj iní príslušníci iných národnostných menšín a takisto sú v tej chudobe, lebo keď si zoberieme okres Gelnicu, Krompachy a podobne, tak tam veľa pracovných príležitostí, či je to Róm alebo majoritný občan, nie je. Takže sa musíme k tomu staviať trošku inak, musíme nejakým spôsobom hľadať riešenia a my sme prišli s takou myšlienkou, že by sme, ako neobjavili sme Ameriku, ale tým, že sa tým zaoberáme, tak sme dospeli k záveru, že veľmi dôležité je, aby sme samosprávy naštartovali a dokázali im vytvoriť podmienky na to, aby reflektovali na štátne zdroje, ktoré budú efektívne využívané na riešenie problematiky. To znamená napríklad vytváranie obecných podnikov. To znamená, že starosta musí vytvoriť nejaký business plán, zapojiť do toho samotných Rómov a reflektovať na štátne zákazky, výstavba diaľnic, čistenie lesov, vodných tokov, obrana a podobne. To sú veci, ktoré Rómovia môžu robiť, aj nízko kvalifikovaní, a nemôže sa tam potom majorita alebo iní ľudia vyhovárať na to, že Rómovia nemajú vzdelanie. Lebo toto je hlavný argument, že Rómovia nemajú vzdelanie, ale prišli sme aj s týmto riešením, ako sa to dá riešiť. A čo chcem povedať v tomto live je, že ja som jeden z mnohých, ktorí, lebo takých ako ja je veľmi veľa na Slovensku a som za to vďačný Bohu, ja v každej osade, ktorú som navštívil, to ja som z toho veľmi prekvapený, pretože pokiaľ som nenavštívoval tie osady, ani ja som to nevedel, ale ja v každej jednej osade, či chudobnej, menej chudobnej, som našiel len ľudí, ktorí chcú pracovať. Každý jeden Róm, s ktorým som sa stretol, chce pracovať. V každej osade som našiel úžasných murárov, pomocných robotníkov, stolárov, muzikantov a podobne. A ja som bol nadšený z toho, ja som bol minulý týždeň napríklad v Sečovciach, kde som stretol úžasných mladých ľudí, ktorí chcú veľmi zmeniť svoj život, a osada Habeš v Sečovciach patrí medzi top osady na Slovensku, čiže sú najhoršie, hej, čo sa týka životných podmienok, sociálnych vzťahov a podobne. A tam som našiel ľudí, ktorí jednoducho chcú zmenu. To znamená mladí Rómovia, ktorí jednoducho chcú ísť dopredu a meniť svoje životy. A ja som zastanca toho, že rómska problematika, tak ako som povedal, v tom vnímaní, ako ju momentálne vnímame a chceme prezentovať aj vďaka majorite, neexistuje. Existuje len problematika chudoby, pretože rozdiel medzi hladným dieťaťom zo strany Rómov alebo z majority nie je žiaden, ide jednoducho o hladné dieťa. A takto dokážeme pomôcť národu. No, vyhodilo ho. Niečo sa stalo. Že ho vyhodilo, neviem prečo, ale požiadame ho naspäť do live-u. Neviem, z ničoho nič vypadol ten signál. Ale to nič, lebo dneska tie internety takto lbnú nám. Ale som ho požiadal naspäť do live-u, takže uvidíme. Vyhľadávať aj vanku, to uvidíme. Tam si super. Dobre, niečo ma vyhodilo, neviem čo. Čiže chcem povedať, že my sa na Rómov nemôžeme pozerať ako na nejakú skrytú, uzavretú, nebezpečnú,
skupinu ľudí, ktorá tu jednoducho nemá čo robiť, pretože aj samotní Rómovia mnohokrát podporujú názor, že sú ako keby nejakí iní, inde, nie je to dobré. Žijeme v tejto krajine a čo je takisto veľmi dôležité povedať, my sme rovnocenná súčasť tejto krajiny a tohto systému, čo sa týka kultúry, jazyka a podobne. Rómovia na Slovensku majú dvojidentitu. Sú aj Rómovia, aj Slováci. My nie sme len Rómovia a my sme nie len Slováci. My máme dvojidentitu, pretože rozprávame slovenským jazykom. A práve že prínosom pre túto krajinu, pretože ak by mocní pochopili, čo majú v Rómoch, tak by sa naozaj krásne rozvíjala táto krajina, pretože Rómovia sú jeden, rómsky národ, jeden pracovitý národ, jeden kultivovaný národ, ktorý sa dokáže veľmi rýchlo prispôsobiť stavu. Keď si zoberieš, Norbert, my len na Slovensku sme nejakých 900 rokov. Prvé zmienky sú z roku 1200 a podobne, na Slovensku už na Spiši sme boli. To znamená, že sme tu nejakých 900 rokov a v živote sme nevyvolali žiaden konflikt. To znamená, že my vieme žiť s majoritou. My vieme žiť na jednom území. A čo je takisto veľmi dôležité, všetci Rómovia na Slovensku sú kresťania. To my nie sme moslimovia, alebo budhisti, alebo niečo iné. Máme rovnaké kresťanstvo a pred Bohom sme si všetci rovní. A preto máme na čom stavať. My sme ľudia, ktorí sú rovnocenná súčasť tejto krajiny, len musia začať vnímať ako rovnocenných partnerov. Musia využívať ten potenciál, ktorý tu máme. Veď si zoberme, že len mesto Košice, keď len trošku pôjdeme do histórie, ešte pred 20 rokmi, tu žilo niekoľko desiatok tisíc Rómov. Za 20 rokov sa Rómovia vytratili z Košíc a keď sa prejdem po hlavnej ulici, kedy takedy ste mali problém prejsť po hlavnej, lebo to trvalo aj 2 hodiny, lebo s každým ste sa museli rozprávať, tak teraz máte problém nájsť Róma v Košiciach. A prečo to je tak? Pretože tá chudoba, tá generačná chudoba, tie problémy, ich jednoducho vytlačili a museli opustiť svoje krajiny, keď chceli zabezpečiť ten štandard životný pre svoje rodiny, tak jednoducho museli tí ľudia vycestovať a ísť do neznáma a starať sa a postarať sa. A vidíme, že mnohí Rómovia v zahraničí sú uplatniteľní, sú šikovní, sú vzdelaní a jednoducho vedia existovať v novom systéme. A to len zase potvrdzuje tie slova, ktoré som vravel, že Rómovia sú veľmi flexibilní a prispôsobiví. Len jednoducho potrebujú šancu. A o tej šanci by sme mali, Norbert, veľa hovoriť, pretože naozaj, či sú to Sečovce, Jarovnica alebo nejaká iná osada na Slovensku, alebo Luník 9, ktorý je veľmi známy, Rómovia potrebujú len šancu, rovnosť šanci. A to je veľmi dôležité. Nesmieme sa vzdávať, nesmieme byť hneď urazení a nadávať na seba a podobne. Ja som silný kresťan. Ja som z chudobných pomerov, vychovala ma len matka a stará mama. A preto si vážim, keď mi niekto podá pomocnú ruku a preto nikdy neviem zabudnúť na to, že čo je to nemať, pretože nevždy bola situácia taká u mňa ako teraz. A preto sa viem vžiť aj do tej situácie mnohých Rómov v tých osadách, ale nielen v osadách, aj v mestách, pretože mám pocit niekedy, že v mestách ešte viac trpia tí Rómovia ako v osadách, pretože tam aspoň majú drevo a podobne, ale tu na v tých mestách sú úplne izolovaní, pretože za to isté euro si musia kupovať chleba ako človek, ktorý má mesačný príjem a ten Róm to zase nemá. Takže ja si myslím, že tá šanca príležitosti, tú šancu vytvoriť pre Rómov je veľmi dôležité a tým by sa mali zaoberať naši mocní ľudia, ktorí dostali od Pána Boha to šťastie alebo tú zodpovednosť, že majú v rukách moc a môžu niečo meniť. A ja si myslím, že participácia Rómov, to znamená, že tá spolupráca a práca na tej problematike nesmie byť realizovaná bez Rómov. Máme rok 2018, ja poznám stovky vzdelaných Rómov, stovky šikovných podnikateľov, učiteľov, lekárov a mnoho ďalších ľudí, ktorí tu sú na Slovensku, o umelcoch už ani nehovorím, my sme kolíska úžasných umelcov zo Slovenska, tu máme úžasných muzikantov, na ktorých môžeme byť veľmi, veľmi hrdí, ako keď si zoberieme napríklad Jana Berkyho Mrenicu, Rinalda Oláha, Eugena Botoša, Dionýza Hricka, podobných ľudí, ktorí tu sú na Slovensku, my môžeme byť len hrdí na nich.
že takéto niečo máme. A takisto aj mladých umelcov ako Marek Konček, Barbora Botušová a podobne. A máme byť na čo hrdí, máme čo dávať dopredu, ale nejak to my sami nevieme predať. A čo je takisto veľmi dôležité povedať, Norbert. Toto všetko, o čom rozprávam, o tom sa dá neskutočne dlho rozprávať a každú vec neskutočne veľa rozoberať. Ale jedno mám 30... My máme čas, my sa neponáhľame nikde, Ivan, hej. My práve, že chceme rozobrať to. Áno, len to chcem povedať, že mám 37 rokov a v podstate rómskej problematike sa venujem od svojich 18 rokov. Pretože som sa nejak dostal k tomu vďaka mojej rodine, vďaka mojej sesternici, ktorá teraz žije v Belgicku a ja som sa vďaka nej, pretože ona je vyštudovaná herečka z konzervatória, ma dala dokopy s jednou skupinou a ja som vďaka tomu naštartoval nejaké veci, čo sa týka mojej kariéry a zistil som, že existuje taký pojem, že riešenie rómskej problematiky a podobne. A to chcem povedať, že my ako Rómovia, my nesmieme čakať. A to som sa v 37 rokoch naučil, pretože život mi dal zo pár veľmi silných faciek, z ktorých sa ťažko človek preberá, ak nemá silnú rodinu, manželku, priateľov a podobne. Ale ja vďaka Bohu mám úžasnú manželku, matku, syna, rodinu, bratrancov, sesternice, aj priateľov takisto, ktorí mi pomáhajú sa z tých faciek nejak prebrať. Najväčší problém, ktorý si dovolím povedať do našich radov rómskych, je ten, že my čakáme, kto nám dá čo na podnose. Ja pozerám veľa lajfov, veľa komentárov, ako tí Rómovia, hlavne v zahraničí, čo je úžasné podľa mňa, že sa tak akože zmobilizovali tí Rómovia, cez sociálne siete upozorňujú, kričia a podobne. Ale nikto na Slovensku, alebo v Čechách, alebo v Maďarsku nepríde a nedá nám na zlatom podnose politický status alebo moc do rúk, pretože moc sa nedáva. To proste nemôžeme čakať. Tú moc jednoducho musíme vytvoriť a zobrať. Zdieľajte to, priatelia, zdieľajte, buďte tak dobrí, zdieľajte to video, šerujte to, buďte tak dobrí. A to podľa mňa by mal byť taký hlavný message tohoto videa, že super, že tu máme taký ako Norbert Milanský a podobne, pretože to je veľká vďaka, že takí ľudia sú a že jednoducho vôbec sa chcú týmto zaoberať. A že mne je jedno, ako to vyzerá u nich v bývalej krajine, pretože už 15-20 rokov žijú mimo Slovenska a mám pocit, že v zahraničí viac Rómovia kričia za Slovensko ako samotní Rómovia na Slovensku. To je veľká vďaka za to, aj tebe, Norbert. Ale vravím, zopakujem to, nikto nám nič nedá zadarmo. To ma naučil život, že my si jednoducho musíme vytvoriť systém, štruktúry, vzájomnú toleranciu, úctu a rešpekt. Toto je tiež veľmi dôležité u Rómov, ten vzájomný rešpekt. Tak ako voľakedy bolo na Slovensku, ja som bol vychovávaný starou mamou, ktorá sa narodila 1924, takže to bol starý ročník a pochádzala z veľmi významného maďarského hudobníckého rodu v Košiciach, z rodu Hadijovcov. A ona mi vždycky vravela, že je veľmi dôležitá Romani Patiu. Ale tá Romani Patiu sa nejak vytratila medzi Rómami. Veď ja čítam také komentáre, kde hoci čo niekomu povie, pošle ho niekde, to volá, kedy medzi Rómami nebolo. Lebo sme si vážili jeden druhého. A teraz je tá situácia sa trošku zmenila, ale aj to zistujem v súčasnosti, že mnoho mladých Rómov sa vracia k tým tradíciám, k tým hodnotám, ku ktorých nás tí vlastne naši predkovia viedli. A preto si myslím, že tá situácia teraz je ideálna, aby práve Rómovia, mladí Rómovia alebo Rómovia všeobecne sa začali verejne zaujímať o verejné dianie. To znamená, nie je mi jedno, čo sa deje. Čiže keď vidím, že niekoho prepadnú na Ukrajine, vypália rómskú osadu, alebo v Čechách budú nejaké demonstrácie proti Rómom a podobne a doplatí na to niekto, jednoducho musím byť verejne aktívny, nemôže mi to byť jedno, keď sa tým chcem zaoberať. A hlavne, čítal som zo pár dnes komentárov, pretože sú také konflikty na Ukrajine, a čo sa týka Rómov, a keď som si prečítal niektoré reakcie slovenských Rómov, tak ja som v úžase, keď tam bolo napísané, že u nás, chvala Bohu, k takýmto extrémnym veciam nedochádza. No ja som sa normálne poškrabal za hlavu, hovorím, ako je možné, že Rómovia majú takú krátku pamäť, keď ešte prednedávnom nám zabili v Žiline matku 6 detí v spánku v rodinnom dome,
A proste tá rodina musela utiec do Belgicka a proste sa to stalo, alebo v Maďarsku človeka, ktorý 30 rokov robil na železniciach, ráno stane do práce a ho zabijú na vlastnom dvore. Proste aj na Slovensku, aj v Maďarsku sa to stalo, aj v Čechách sa to stalo, ale my nejak Romovia zabúdame na svoje veci. A to je, zase sa vraciam k tomu, že tá Romani pamäť a tá romská pamäť by mala fungovať, pretože my nemôžeme len plakať a my nemôžeme len nadávať, že niečo sa pre nás nerobí. Aj to, keď som na začiatku povedal, že nie sú využívané kapacity Rómov dostatočne. No koho je to najväčšia chyba? No naša. Pretože my nie sme tí, ktorí pošlú list, my nie sme tí, ktorí sa pôjdu sťažovať a budú pýtať. My len potom zistíme, že rómske odbory a rómske peniaze sa vyčlenia a robia tam ľudia, ktorí s nami nemajú nič spoločné. Pretože nás ani nepoznajú. Ale to nie je z našej strany rasistické, že my teraz odmietame všetkých z majority. Veď ja mám kopec priateľov z majority, ja mám kopec kolegov, ja poznám veľa odborníkov z majority. Ale to neznamená, že tam potom Rómovia nemajú byť. Veď to nemôže byť vždycky o nás, bez nás. To, ja by som bol napríklad zastanca toho, keby sa vytvorili v každom kraji rómske odbory, kde budú pracovať odborníci z majority, ale aj odborníci zo strany Rómov a na rovnakej úrovni. Pretože táto krajina potrebuje pohľad aj majority, aj pohľad Rómov. Ale nemôžeme sa správať tak, že tu Rómovia nie sú. A toto je problém, ktorý napríklad ja vnímam, že tu na nie sú dostatočne využívané kapacity Rómov, ktorí majú na to, aby riešili rómsku problematiku, respektíve problematiku krajiny, ktorá sa trápi s touto extrémnou chudobou. A možnosti na to máme. Máme tu byť alokovaných 360 miliónov eur z Európskej únie, máme tu vlastný rozpočet, ktorý každý kraj disponuje s nejakými peniazmi. A napriek tomu to nefunguje tak, ako by malo. Takže asi tak na začiatok taký môj pohľad, čo sa týka situácie Rómov, čiže extrémna chudoba, extrémne problémy, vysoká nezamestnanosť, v podstate aj segregované školstvo. My nemôžeme inak vravieť alebo zakrývať túto pravdu, pretože zahraničie nás monitoruje a takisto kritizuje krajinu za to, že by to mohlo fungovať ináč. Máme tu nastavené nejaké pravidlá, ale veľmi ťažko aplikované v praxi, v teréne, veľmi slabo reflektujú samosprávy na takéto využívanie fondov, pretože sú pre nich veľmi zložité, komplikované. Ja som vyštudovaný manažer a ja viem veľmi, jak to ťažké je pre takého starostu, ktorý sa dostane na tú stoličku a naraz má riešiť chodobce, štrukturálne fondy, pochopiť fondovú politiku. No nie je to jednoduché. Takže myslím si, že by tu trebalo urobiť taký reštart. Som za to, aby sme nenadávali, čo bolo predtým, kto bol pri moci, kto sa dostal za poslanca, kto sa dostal za splnomocnenca. To, že budeme nadávať na bývalých Rómov, nám nič nevyrieši. Ja som skôr za to, aby sme vytvorili novú skupinu ľudí, ktorá sa nebude na seba pozerať, kto z akej lokality pochádza, alebo kto je z akej bohatej rodiny, alebo kto je aký vzdelaný, lebo podľa mňa to vôbec nie je dôležité. Dôležité je, aby sa dali dokopy ľudia s čistým srdcom, ktorí chcú naozaj pomôcť. A je mi úplne jedno, či to bude Róm, ktorý skončil základnú školu, alebo to bude Róm, ktorý skončil vysokú školu, alebo bol poslancom, alebo bol neviem čím. Nezaujíma ma to, zaujíma ma len to, či chce dať ruku k dielu a chce reálne pomáhať chudobným ľuďom na Slovensku, ktorí to naozaj potrebujú. Pretože keď priatelia príjete do rómskej osady a vidíte ženu, ktorá má 30 rokov a vyzerá na 60, pretože v rukách nosí vodu, nemá elektrínu, kúri drevom, jej deti 10 dní pred sociálnou dávkou nemajú ani čo jesť, pretože jednoducho nemá z čoho tým deťom dať jesť. A vidíte deti, ako fetujú, tak vás to chytí za srdce a neviete spať. Aspoň mňa to chytilo za srdce. A preto aj využívam tento live na to, aby sme sa nejakým spôsobom zhomogenizovali, čiže dali dokopy, vytvorili jednu silnú skupinu, ktorá sa bude podporovať v tých jednoduchých veciach, v praktických veciach, pretože my sme sa dostali do takej situácie, že my už môžeme byť len praktickí. To znamená praktické riešenia, praktické návrhy, praktický systém. To potrebujú naši ľudia. Nepotrebujú veľké slová, nepotrebujú veľkých politikov. Potrebujú jednoducho systém, ktorého sa chytia a vďaka tomu zmenia svoj život. Situácia je veľmi ťažká v rómskych osadách. Funguje tam zákon džungle. Samotní Rómovia vďaka tej chudobe, vďaka tým problémom na seba sú zlí.
ale nie im čo sa čudovať, pretože žijú veľmi v ťažkých podmienkach. Tam ide o zákon prežitia. Kto je silnejší, ten prežije. A preto aj prosím všetkých, ktorí majú moc v rukách, aby si uvedomili, že sú tu Rómovia, sú tu ľudia, ktorí chcú pracovať, ktorí chcú meniť, ktorí chcú byť nápomocní, ale nie v podobe extrémizmu a nacionalizmu, ale v podobe občianskeho princípu. To znamená, že spoločne poďme riešiť. Ja vravím, ja poznám desiatky odborníkov z majority, kde chodím na prednášky a počúvam, čo všetko zistili, ako chcú pomáhať, aké majú skvelé nápady. A len pozerám. A takisto aj k Rómom. A preto si myslím, že nastala doba, aby sme prestali nadávať, ale skôr začali pracovať a spolupracovať, hlavne spolupracovať, pretože my Rómovia sme súčasť tejto krajiny a aj súčasťou budeme, pretože nás nevymažu jak s mizikom teraz, že si povedia, tvária sa, že Rómovia neexistujú, ale my sme tu, ako hrdý národ. A ja som vďačný za to, že ja som aj šťastný za to, že mám rómske korene a že aj ovládam rómsky jazyk, pretože to je moja veľká výhoda, pretože ja môžem byť barikáno na to, že som Róm a že som z Košic a že žijem na Slovensku a že som to ešte vydržal, lebo aj to si treba povedať. Takže asi toľko, Norbert, na začiatok. Super. Máme tu na otázku, jedna pani sa pýta, počkaj, prečítam ju, musím ísť na začiatok, takže milí priatelia na Facebooku, keď máte nejaké otázky na pána Ivana, tak môžete napísať a rád vám odpovie. Tu sa pýta pani Adelka Ďurášková. Dobrý večer, sa chcem opýtať pána Ivana. A ak môžem, aký má názor na zavedenie povinných kvotok v školách? Ja som bol na stáži v Spojených štátoch vďaka americkému veľvyslanectvu aj s ďalšími Rómami zo Slovenska, kde som priamo v praxi zažil kvóty, ktoré sú využívané v Spojených štátoch amerických. A musím povedať, že som bol prekvapený z toho, keď som išiel napríklad po Washingtone DC a som tam videl tisícky černochov s aktovkami v oblekoch a podobne a všetci robili, či Bielý dom, alebo proste tie štátne inštitúcie a bol som z toho, musím povedať, nadšený. Nadšený som bol z toho, keď som videl tých hrdých černochov, ako chodia a proste urobilo to svoje. Ja musím povedať, že kvóty by na Slovensku veľmi veľa vyriešili, ale nie len na Slovensku, aj v Čechách a v Maďarsku a v podobných postkomunistických krajinách, pretože je veľmi ťažké niekedy presadzovať dobré programy, keď nie sú prijaté majoritou a ľuďmi, ktorí majú na regionálnej a lokálnej úrovni moc v rukách. Nám by sa kvótami podarila jedna fantastická vec, ale kvóty sa netýkajú len Rómov, ale aj iných národnostných menšín, ktoré žijú na Slovensku. Jednoducho by bola povinnosť vytvoriť napríklad v rámci systému, že 20% zamestnancov musí byť príslušníkom nejakej národnostnej menšiny, čiže nie zákony učiť na Rómov, pretože každá minca má dve strany. Ale proste dať to pre všetky národnostné menšiny a vďaka tomu by sa nám podarilo to, že napríklad vysokoškolsky vzdelaní Rómovia, ktorí momentálne sedia doma, by museli byť v práci, pretože by pracovali na ministerstve vnútra, na ministerstve práce, na ministerstve kultúry, na regionálnej, národnej, lokálnej úrovni. Od upratovačky po generálneho riaditeľa by ste vždy museli nájsť niekoho proste z tej národnostnej menšiny. A to je, ja som napríklad za, ako na Slovensku boli takéto snahy zavedenia takéhoto pravidla zákona, ale cez antidiskriminačný zákon to proste, cez ústavný súd to neprešlo. Ale ja osobne pre blaho tejto krajiny, pre blaho týchto ľudí by som takéto kvóty určite zaviedol a bojoval by som za ne, pretože veľa ľuďom by sme takto vedeli pomôcť a o čom to je, keď nie o pomoci ľuďom. Takže ja by som sa k týmto dobrým pravidlám ďakujem veľmi pekne inak za otázku, veľmi múdra otázka.
Očividne sa zaoberáte touto témou a ja sa teším, že takáto otázka padla, pretože ja takisto by som s tým súhlasil, takisto by som to presadzoval, hlasoval za to, pretože je to jeden z aktívnych a efektívnych nástrojov riešenia problematiky chudoby, vylúčených komunít, diskriminácia a podobne. Takže ja by som bol šťastný, keby som našiel v polícii z 10 dvoch Rómov, v školstve z 10 dvoch Rómov, v zdravotníctve takisto, v ozbrojených silách takisto a v ďalších odvetviach takisto. Takže nevidím na tom nič zlé, pretože by sa naozaj, aj by sa naučili mnohí ľudia zo strany majority akceptovať určité záležitosti a samotní Rómovia by mali veľkú inšpiráciu prihliadať na vzdelanie trošku inak, pretože by boli mali zmysel toho vzdelania a videli by svetlo na konci tunela, že keď skončím tú vysokú školu alebo strednú školu, tak ma nezoberú, nevyhodia len preto, že som Róm, ale zoberú ma preto, pretože ten systém v krajine je tak nastavený, že tam proste budem normálnym kolegom, normálnym spolužiakom, normálnym pracovníkom za normálnu mzdu. Takže určite som za to. Super. Ja pozerám, pani, že veľmi veľa mojich priateľov pozerá toto live. Ja som úplne hotový z toho, že koľko tu vidím úplne známych priateľov. Všetkých pozdravujem, lebo ma to normálne teší. Ja som myslel, že to bude nejaká skupinka, možno 100 ľudí, ktorí si vymenia svoje názory, ale vidím, že toto je úplne že zdieľané, úplne, že to ide. Takže všetkých pozdravujem. A vidím tu aj veľa ľudí z Košic. Napríklad som tu videl Jana Lacka, tak ho tiež pozdravujem. A jeho rodinku, jeho krásnu dceru Sofinku. A moje sesternice, bratrancov tu vidím. Dina z Írska, Mariku z Belgicka. Úplne, teším sa. Že family place, že sme všetci spolu úplne, na jednom mieste. Franta Janovič, úplne, úplne. Dobre, dobre, dobre. Teším sa. Všetkých pozdravujem. Ani som nevedel, že to... No a mám, dokonca to mám aj kresťanov. Je tu jeden úžasný človek, Bartolomej Medňanský z jednoho fantastického rodu košického, veľmi starého, veľmi dobrý majster, uznávaný v Košiciach, tak vidím, že aj on tu je, tak ho veľmi pozdravujem z jeho rodinkou, lebo ak môžem, tak on mal teraz zdravotné problémy a je to taký pracujúci človek, taký pracujúci Róm, taký workoholik, že všetci lekári mu povedali, nemôžeš pracovať a dávaj pozor na svoje zdravie a on hneď na druhý deň je v práci a robí dvanástky, takže veľká čest tomuto človeku. Ivan Žiga, no servus môj. To je veľmi dobrý priateľ z Jasova. Ináč tiež veľmi zložitá lokalita, inak Norbert, Jasov. Úžasná obec, úžasná história obce a tam Rómovia nebudú mať ešte ani chodník postavený. Tam deti chodia po takej ceste, ktorá, kde máš problém s autom vytočiť, aby si niekoho nezrazil. A oni im nepostavia jeden chodník, aby deti mali ako chodiť do školy. A proste sa budú vyhovárať na tisíc vecí, aby ten chodník nepostavili. A tá osada tam je niekoľko storočí. A jeden chodník nepostavia. To je hrozné. Tak by som upozornil, že je veľmi dôležité otvárať otázku lokálnej participácie vo verejnej politike. Pretože práve by sme mali podporovať mladých Rómov, ktorí chcú skandidovať za poslancov, za starostov. Lebo len vtedy to dokážeme zmeniť, ak tam budeme mať svojich ľudí. Lebo v obci, aj keď napríklad v Bratislave niečo presadíte a budete mať splnomocnenca rómskeho a neviem koho všetkého, pokiaľ ten starosta sa s poslancami nerozhodne, že to urobí, tak sa nič neurobí. Taký je proste systém na Slovensku. A preto treba veľmi, veľmi uvážlivo pristupovať k voleniu, k verejným veciam a netreba podceňovať svojich zástupcov. Presne. Nestíham to čítať dosť rýchlo to ide, ale chcem len povedať len toľko, že priateľa, keď máte nejaké odpovede, takže môžete nám napísať, že Ivanko vám rád odpovie na vaše odpovede. Prosím vás, zdieľajte to video, nech sa tu pripojí viacej ľudí. Ja viem, že ten čas, že za chvíľu vám ide ten seriál, ale ja som rád, že som ho stihol taký čas, lebo Ivanko je busy a tento čas mu vyhovoval a som veľmi rád, že
som ho stihol a že je v kontakte s nami. Takže bol by som rád, keby ste sa mali nejaké otázky a že Ivanko by vám na nejaké otázky odpovedal. Pozdravujem vás. Už všetko je na čase silno sa spojiť. Presne tak. Je na čase sa spojiť a preto ja hľadám riešenie. Tí, ktorí sledujete môj Facebook, ja som vám hovoril, že tie zbierky, áno, je pomoc, ale s tými zbierkami pomôžeme zo pár ľuďom. A chorí ľudia sú strašne veľa. Na Slovensku nie je chorých len 10 alebo 20 ľudí. Je tam tisíce ľudí. A tisícom ľudí treba pomôcť. A so zbierkami, áno, ja som za to, že by tie zbierky pokračovali sa ďalej. Ja nemám nič proti tým zbierkam. Ja tiež som jeden zo tých, lebo ja som týmto začal. Ale ja chcem pomôcť tým Rómom tej chudobe viacej, že by tá pomoc bola kvalitnejšia, že by bola rýchlejšia, že by sa niečo robilo. A to riešenie som našiel tak, že bolo by dobre, Ivanko, tiež som sa chcel spýtať, že bolo by dobre, keby sa postavila nejaká politická rómska strana. Ono, rómsky národ rastie. A je nás čím ďalej, tým viac. A jednoducho Rómovia potrebujú niekde presadzovať tie svoje názory, myšlienky, chute a podobne. A je prirodzené, že tí Rómovia sa začnú nejakým spôsobom angažovať, mobilizovať a podobne. Je veľmi naivné, ak si budeme myslieť, alebo tí mocní, že tí Rómovia budú stále takí prízemní a budú len sedieť v tých osadách a podobne. No není to tak. Rómovia sa chcú posúvať dopredu. Hlavne u tej mladej generácie to je veľmi cítiteľné, že sa chcú posúvať dopredu a meniť ten svoj život. Takže určite, čo sa týka rómskej politickej strany, ono je veľmi dôležité, aby sme mali naštudované základné štatistiky, proste čísla, s ktorými môžeme pracovať. Či je to Česká republika, Maďarsko, Poľsko, Slovensko a podobne. Ak si zoberieme Slovensko, podľa atlasu rómskych komunít tu žije nejakých 400 000 Rómov. Sú to samozrejme také 80-85% odhady, ktoré na Slovensku sú. Teoreticky podľa nášho názoru, názoru odborníkov, aktivistov a podobne, je tu niečo cez 500 000 Rómov. A to nepočítame ešte ďalších miešancov, ktorých na Slovensku je veľmi veľa. To znamená, že sú z miešaných manželstiev a sú to tzv. Skrytí Rómovia. A keď si zoberiem, že na Slovensku je nejakých 5 000 000 ľudí, tak možno 20% tvoria Rómovia na Slovensku. Čiže je tam teoretická šanca, aby tu vzniklo niečo podobného charakteru, ale zase poviem, nie je dôležité etnicky, ale občiansky. To znamená, že nie my samotní sa nesegregujme, ale bolo by podľa môjho názoru zdravé, ak by sme dali príležitosť všetkým, ktorých sa táto problematika dotýka, zaujíma ich, a chceli by niečo v tom robiť. To znamená, otvoriť politickú stranu určite áno, s touto špecializáciou určite áno, ale nie len pre Rómov, ale pre ľudí, ktorí chcú niečo robiť, pretože tu máme úžasných pedagógov, úžasných riaditeľov materských škôl, základných škôl, ktorí dennodenne robia s tými deťmi, dennodenne robia s rodičmi a pomáhajú svojím spôsobom aj rómskym obyvateľom. Čiže poučme sa z minulosti. V Spojených štátoch amerických sme mali zo pár takýchto etnických skupín, ktoré a zo skupenstiev, ktoré chceli nejakým spôsobom participovať na verejnom dianí. Nebolo to najúspešnejšie a takisto ani na Slovensku to nebolo najúspešnejšie. Tak my sme mali viac ako 10 rómskych politických strán niekoľko rokov a po zmene zákona nám ostali nejaké 3. A takisto nie sú veľmi ako úspešné, to si musíme priznať. A štatistický úrad napríklad eviduje rómske strany, čo sa týka volieb, ako že sa ani neoplatí evidovať tie rómske strany, pretože majú takú nízku účasť a úspešnosť vo voľbách. Čiže som za politickú stranu, ktorá sa bude zaoberať problematikou Rómov, chudoby, bez rozdielu sa pleti, kde sa každý nájde, ktorý chce nejakým spôsobom priložiť ruku k dielu, pretože len na občianskom princípe môžeme byť úspešní v každých jedných voľbách, čo sa týka národných, regionálnych a lokálnych. A takisto aj európskych, pretože máme aj svojich europoslancov.
Áno, som za to, je to veľmi potrebné, je to až priam prirodzené v súčasnom období, aby sme mali takýto subjekt, ktorý otvorí dvere ľuďom na Slovensku, ktorí majú enormný záujem alebo záujem o to, aby boli v takomto subjekte a participovali by na riešeniach. Ja zase zopakujem, mám kopec ľudí z majority, ktorí sú úžasní. Poznám strašne veľa manželstiev, kde je Róm a príslušník majority. Funguje to. Poznám veľa odborníkov, poznám veľa Rómov, úžasných Rómov, ktorí majú čo povedať do tej problematiky. Poznám veľa starých Rómov, ktorým nevieme povedať ani ďakujem za to všetko, čo spravili, pretože choroba Rómov je aj tá, že radi zabúdajú. A to je bohužiaľ prax, ktorú ja zažívam a máme tu úžasných ľudí, na ktorých zabudáme, ako je napríklad proste sú ľudia, ktorí, alebo Jožko Červený, to sú ľudia, ktorí celý život zasvetili problematike Rómov a nakoniec budú tí zlí, nakoniec sa na nich bude ukazovať palcom, alebo sa na nich zabudne. Si zober, že Norbert, mali sme tu pána Cibuľu, doktora zo Švajčiarska, rodák z Jesenského, z južného Slovenska. Kto o ňom vie už na Slovensku z tých mladých Rómov, že to bol lekár? Alebo Anna Dunová, lekárka z Košic, kto o nej vie? Pretože my zabudáme na naše osobnosti, na naše pozitívne príklady. A jednoducho naučme sa robiť s tým, čo máme, musíme skákať do výšky svojho platu a využíme to, čo máme. A my naozaj toho máme dosť a preto otvorme dvere všetkým, ktorých to zaujíma a strana, ktorá bude mať v programe predovšetkým politický program ako zameraný na Rómov, tak som určite za. Určite za. Takže podľa tvojho máme ten rómsky problém riešiť aj s nerómami. No, my tento problém nedokážeme riešiť sami, pretože žijeme v Slovenskej republike a sme súčasťou tejto krajiny. My keď sa dostaneme, takto, dajme si taký príklad, takú fikciu. Je politická strana Rómov, ktorá sa zaoberá problematiku Rómov a dostane sa do parlamentu, dostane 5%. Bude mať svojich 7-10 poslancov v Národnej rade. Tí poslanci nebudú hlasovať len za Rómov, tí budú hlasovať za celé Slovensko, aj za majoritu. Pretože poslanec neexistuje rómsky, poslanec je len poslancom pre občana Slovenskej republiky. Takže my sa musíme správať občiansky, preto ten občiansky princíp a nie etnický. Pretože my ako Rómovia, alebo ako... keď sa tam nejaká strana dostane, tak sa bude zaoberať problematikou celého Slovenska. Ale bude bojovať aj za svojich Rómov a bude presadzovať tak, ako Maďari presadzujú svoje záujmy. Takže asi tak. Budeme musieť, áno. Presne tak. Ale tento problém je identický aj v iných krajinách Európskej únie. Ja chodím do Maďarska, do Rakúska, hore dole, barzde prídeš, to je to isté. Jednoducho, Rómovia musia pochopiť, že len na občianskom princípe dokážu pretavovať veci, ktoré sú pre nich prospešné. Prospešné pre danú krajinu. Čo región, to rozdiel. Neexistujú plošné riešenia, plošné názory. Všade je to iné. Rómovia sa radi rozdeľujú, sú tam určité proste skupiny, ktoré vnímajú inak veci, takisto majorita. Jednoducho len občianským princípom dokážeme zmeniť situáciu, ťažkú situáciu Rómov od Portugalska po Švédsko. To je úplne jedno. Všade je to rovnaké. Rómovia musia zmýšľať ako... musia národne zmýšľať, musia byť hrdí na to, musia... taký príklad, ovládať slovenskú hymnu, potrebujú byť vpredu ako Slováci, musia mať informácie, vedomosti, nemôžu sa sami izolovať. Jednoducho sa to nedá. Ale je rozdiel, to čo, ak by som mohol ešte dodať, je veľmi dôležité na lokálnej úrovni trošku inak pristupovať k veciam. Lebo lokálna úroveň, čo sa týka obci, si vyžaduje v určitých momentoch, kde naozaj tých je tam 100% Rómov, tak si vyžaduje trošku iný prístup, ktorý treba nejakým spôsobom využiť a potlačiť dopredu. A tam by som povedal, že to je také komplikovanejšie, ale čo sa týka národnej úrovne, regionálnej úrovne, európskej úrovne, jednoducho naozaj, čo,
čo kraj, to iný názor, takže asi tak. Ale v podstate je to všade identické, čo sa týka názorov Rómov, a musia aj samotní Rómovia pochopiť, že len v spolupráci, v občianskom princípe je ten progres možný. A takisto aj v Európarlamente, samozrejme, sú tam teraz traja Rómovia, keď ma pamäť neklame, jedna zo Švédska, jedna z Maďarska a jeden je zo Španielska, teraz už neviem, sú tam Rómovia, ale jednoducho sú to Rómovia, ktorí sú stratení v tej mase. My potrebujeme reprezentáciu ľudí, ktorá sa bude zaoberať výlučne touto problematikou. Výlučne. A prišlo obdobie, kedy už ten priestor ponúka takýchto erudovaných ľudí, ktorí by mohli reprezentovať, zastupovať a hlavne pomáhať tej danej komunite. Takže určite áno. A prišlo obdobie, Super, som musel jedného človeka tam zablokovať, toho Čonku, neviem, či ste si všimli. Jedného človeka som tam zablokoval, lebo strašne tam nadával. Ja neviem ani, ja priznám sa, že nestiam registrovať, lebo vidím tu, keď vidím nejakú tvár, ktorá mi je blízka a ju poznám, tak sa poteším, takže nestiam aj čítať, lebo tých fotiek je veľmi veľa. Ale vidím tu veľa sesternic a rodinu. Už je zablokovaný, tak už môže písať sám so sebou, takže som ho zablokoval. Poprosím mojich priateľov zo Facebooku, ktorí ste moji starí priatelia, buďte tak dobrí, keď sa robí nejaký live, kontrolujte to a po prípade mi dajte vedieť, alebo napíšte mi do Messengeru, že je tam niekto, lebo my fakt, keď spolu rozprávame, tak my nemáme čas kontrolovať tie message, tie vaše správy, lebo to veľmi rýchlo to ide a človek nestíha, lebo sa potom nevieme koncentrovať na vaše určité téma, ktoré vy chcete a nestíhame ani odpovedať, ani reagovať tak rýchlo, jak vy si to myslíte, lebo to strašne ide veľmi rýchlo. Takže by som sa chcel spýtať ešte priateľov mojich, keď máte nejaké otázky na pána Ivana, buďte tak dobrý, ľad vám veľmi odpovie. Ivanko, ja som chcel akože sa spýtať na to, že keď sa dá tá strana, koľko by nám trebalo tie podpisy, alebo jak by sme mali pokračovať podľa teba, jak by sme mali začať? Ono čo, krajina to iné zákony. Na Slovensku to funguje tak, zákon o občianskom združovaní jasne hovorí, ako postupovať v prípade vytvorenia registrácie politickej strany. To znamená, že minimálne 10 000 ľudí Slovákov musí prejaviť svojim podpisom súhlas s tým, že by takéto niečo malo vzniknúť. Na základe toho prípravný výbor pripraví formuláre, ktoré, ako keď tak postupne to mám povedať, podpíšu minimálne 10 000 ľudí, odporúčam 12, aby tam, lebo predsa sú nejaké zmylky. To sa posiela na ministerstvo vnútra a po schválení vlastne vznikne takýto politický subjekt, alebo politická strana, alebo hnutie, lebo sú dve možnosti. Takže toto je taký systém, ktorý na Slovensku je v zákone o občianskom združovaní, o vytváraní politických strán a podobne. Som sa chcel spýtať, tie podpisy, že napríklad keď sa vyzbiera, tie hlasy, keď sa vyzbierajú, že lebo ľudia, tí, ktorí žijú tu na v Anglicku, tak dosť veľa ľudí nemá ten občiansky preukaz, dosť veľa ľudí má ten cestovný pas. Môže sa zaregistrovať tým pasom, alebo musí byť len ten občiansky preukaz? Priznám sa, že nie som odborník na otázky ministerstva vnútra, to je skôr otázka na ministerstvo vnútra, ktorá prijíma žiadosť, registruje takýto subjekt politický, ale keď ma pamäť neklame, tak ten formulár je veľmi jednoduchý, ale ja sa jasne hovorí o tom, že aký údaj tam má byť a okrem toho mena a podpisu je tam miesto a číslo občianskeho preukazu. A myslím si, že ak je to tam takto napísané, tak takto aj musí byť, lebo tie zákony zase na Slovensku sú dobré, aj dobre vymakané, len ťažko uplatniteľné v praxi, ale v tomto prípade musím povedať, že je to tam tak v tom formulári, kde občan prejavuje alebo ukazuje svoj súhlas s tým, že takýto subjekt má vzniknúť. Čiže meno, číslo občianskeho preukazu, podpis a miesto. Takže musí byť ten občiansky preukaz. Chcel som sa spýtať, Ivanko, že ja som ráno, keď si všimol ten live,
Ja som chcel ako ten požiadať všetkých Rómov, ktorí sú, a pomôcť hlavne tým slabším na Slovensku, a že by sa otvorila tá politická strana. Či by som ťa mohol požiadať tu na verejnosti, či by si nám s tým vedel pomôcť, či by si išiel s nami do toho, že nejaká pomoc z tvojej strany, či by si sa k nám pridal, lebo zatiaľ som len ja a zo pár ľudí, vieš. Určite. Ako, ja ti tak poviem, že ešte sa nestalo, že by som ja Rómovi nepomohol. Alebo človeku, ktorý ma požiada, keď môžem, ja vždy pomôžem. Čo sa týka mojich znalostí v tejto téme, samozrejme, že vám veľmi rád pomôžem a budem šťastný, ak sa začnú mobilizovať Rómovia aj v krajinách Európskej únie, mimo Slovenska, lebo naozaj sú početné skupiny, či sa Belgická, Anglická, Írska, Nemecká a podobne. Je vás dosť, je nás dosť, takže určite áno, s mojou pomocou určite počítajte. Ja som práve že nadšený z toho, že takéto vôbec niečo vzniká, že je tu taká chuť a že stále máte záujem o to, aby sa niečo posúvalo, riešilo. Ja vám za to veľmi ďakujem. Ja som naozaj nadšený, že, lebo niekedy má pocit človek, že je sám v poli a takýmto rozhovorom, takýmto kontaktom sa trošku človek ako tak, ako keby preberie z toho, že je tu viacej ľudí, ktorých to zaujíma. Takže s mojou pomocou určite počítajte a určite vám pomôžem aj po odbornej stránke, aj po iných stránkach, ktoré budú v mojej moci, pretože ja veľmi rád a veľmi hrdo, pretože ja som na vás hrdý, že takéto niečo vôbec robíte, lebo máte svoje rodiny, svoje práce a nie je to jednoduché sa venovať týmto témam a ešte k tomu v inej krajine už momentálne, tak veľká vďaka a som veľmi pyšný na vás, že to tak je, pretože ja len môžem, po tých slovách, čo som povedal, ja len môžem byť barikáno na to, že to chcete robiť. A ja vám určite so všetkým pomôžem, s čím môžem. A takisto aj moji priatelia na Slovensku, je nás niekoľko desiatok, ktorí sa tomu venujeme. A netreba hlavne zabúdať na, ak ma môžem poradiť, na rómske ženy, na naše úžasné rómske ženy, ktoré skutočne mnohokrát lepšie pristupujú najviac k práci. Trpia, najviac oni trpia. Určite, najviac oni trpia. Ale aj tie ich názory, ten prístup k práci je niekedy viac cítiteľný ako od samotných rómskych mužov, ale... ...by ste riešili a u nás a u mňa budete mať určite cítiteľnú politiku vo všetkých oblastiach, ktoré budete potrebovať a budem hrdo vám pomáhať. Určite áno. Ďakujeme veľmi pekne, Ivanku. Ja som veľmi rád, že si sledovala moje tie live-y a to som veľmi rád, že to nebolo zbytočne tá moja práca, že niekto si to všimol. Som veľmi rád a ďakujem za tú pochvalu, za to všetko. Ja tiež chcem podotknúť všetkým mojim priateľom. Je to Ivan Hricko, ktorý je z Košic. Vidíte, že má chuť s nami robiť a spolupracovať. Takže nájdeme nejaké riešenie spoločné. Preto vás žiadam všetkých priateľov, ktorí ste... či v Čechách, či na Slovensku. Čavale pundraven konečne ma vjaka. Aven keraz vláči búči prekalo Roma, prekalo čore Roma. Aven keraz te kampel podpisi te kerel. Aven do to vás pes. Ko kamel te pomožinel, aven je ketane amenca. Bo je ketane te keraha. A dal je gav te laha šel. A dal duj to dušel podpisi. Kade te laha? Bal calo Slovači, kva te la frima, sar mepenav. A vaha ande Anglia. A de imperdo Roma. Ja áno, Belgicko, ja áno, Riko. Ča mi kida zavri o podpisu Laso Kampel. Mi keraz odi zostava, mi keraz o Romane Búča prekalam. A ke sa ro Ivan ispenja, te Kampel, te pundravel odi strana, te pundravel pes tehin, aj se gáže so pom keren budberša le Romenca. No Kampel tele ne paš pes te. Bo zároveň hin kaj se gáže, ča česte hin kaj se gáže, so všegitinen le Romenge, ča česte hin, so bižberš keren lenca. Me prinžaram napríklad Pale Luník 9, Ojhini, ona je dosť veľa ľudí mi dáte za pravdu. Ona je riaditeľka v materskej školke na Luníku 9 a ona už pracuje viac ako 20 rokov s Romami. A je úspešná, je veľmi, veľmi dobrá. Ona vychovala, prakticky moje deti sa narodili tu, ale aj jeden čas som bol na Slovensku. Odesom mám z tiegi deos ker po Slováčiko a oj sa z ode ane školka svoja mire čavoren. Odesom mám
A igen láči sa za diraky. Takže in hemáš karamende, in heláče gáče, in soča česte kamer buči tekele rumenca. Čo im na tým záleží. Soča česte in aj se gáče so kamenami, kde te pomožil. Nadu je gáčo in rašista, nadu je gáčo a men kamel tému udaril. Takže kam v ten panel a dá so Ivan iz Pendia a dá im čáčo. Bo oda ujaha se feder pre kalamende, bo te kerďama sa je gromani strana, že sa Roma, no na džanav či pregejama, no na džanav sú da ujaz. Bo predsa, že ode kam piaha goďaverný pen, a sam na džanav keci sam, ale me kamav te kere kake, te kere odi strana, a te tovel aj sený pen, ča penav dež goďaverný pi te ena, dež, te ena ne parlamentos, dež amare romane nipi, tak oda hi nima plus úspechos pre kalamende, bo kolkoro šoha na kereha nič, ale ma buter džane te avena, tak ima pes vareso kerla. Takže me ujoma zigen rado, a keď vám sa tu penes, ma kalabúča, ane kalabúča, chajú zbúter tu, dikes zbúter tu, bo dikav, štunav, som igen rado, dikav, že hebu nipi tu a súhlasine. Takže tento rozhovor, ktorý sme mali teraz s Ivanom, vidím, že čas nás tlačí, že predsa máme aj rodiny, musíme sa venovať, takže tento live sa ukončí, ale nie je to naposledy, čo sa vidíme so s Ivanom Hrickou, ktorého zdravím, jeho krásnu rodinku, takisto zdravím všetkých priateľov v Košiciach, Sávore Romen a hlavne Sávore Romen Pale 9. Zdravím všetkých ľudí z Ludíku 9, ale čore Romen sú sám pe výkono, Sávore Romen sú hine, ode hlavne o čo ripe pe mašličkovo sú hin, bo me kama te pomožine hlavne čore ni penge sú hine a jedine riešenie hinte je ketane peštovaj a ne kopan a rakahavare sa vo riešenie a te kele je politika te toel ale do ele nipen a midžal a pa izle te podporajnú midžal a ne volby a mi je node. A daj miro cielos a preto vás žiadam Sávore priateľe, amen pomožine. Super, super Norbert. Dobre, ja takisto veľmi pekne ďakujem všetkým za pozitívne komentáre. Vidím strašne veľa priateľov a známych, rodinu, aj kamarátov. Veľmi, veľmi pekne ďakujem za tento tvoj priestor. Veľmi pekne ďakujem, Norbert. Veľmi si to vážim. Takisto si mi dal veľmi veľa pohľadov iných na vec. Aj ty si ma veľa naučil. Takže veľmi pekne ti ďakujem za to. Veľmi ti fandím. Pokračuj v tom, čo robíš. Ďakujem. Budem ťa podporovať, ako len môžem, a takisto aj moji priatelia. Vidím na teba samé pozitívne reakcie, a tie nepozitívne, alebo tie primitívne si nevšimaj, prosím ťa, lebo sociálne siete sú už raz také a ten teror ide tak, jak ide, ale dôležité je tvoje srdce, tvoje dobré srdce, tvoj pohľad a veľmi si ťa vážim za to, čo robíš, veľmi ti ďakujem za to. Veľmi ďakujem aj tvojej manželke za to, že ťa podporuje a že ti dovolí toto všetko robiť, niekoľko hodinové lifey, lebo ty vlastne rodinu pripravuješ o to najcennejšie a to si ty a za to veľká vďaka. A ešte keď môžem povedať, nezabúdajme priateľa na našich starších Rómov, ktorí bojovali za to, že sme teraz Rómami, ktorí tu sú ešte stále a nejak im nikto nevie poďakovať, nezabúdajte na nich. Ako je pani Orgovánová, pani Botošová a podobní ľudia, ktorí sa bili, pán Červeniak, ako som spomínal, pán Botoš a ďalší mnohí, ktorí tu sú, netreba zabúdať. V každej liveke upozorňujme na to, že tu máme hrdých Rómov, ktorí svoje rodiny dali na Boh a bojovali za nás. Že my teraz môžeme byť Rómami, lebo by sme boli donedávna len cigánmi. Ale Cigáni. Je zákona, sme národnostnou menšinou vďaka ľuďom, ktorí obetovali svoj život, rodinný život. A netreba zabúdať na týchto ľudí. Netreba sa hanbiť za týchto ľudí, práve lebo každý v živote urobí aj chyby. Nie sme všetci dokonali, ten dokonalý je tam hore. Takže nezabúdajme na nich. A hlavne podporujme jeden druhého. Takisto Norberta, veľké pozdravy posielam pre teba. Veľkú robotu robiť. Veľmi som na teba hrdý a ďakujem ti za to, že sme sa mohli takto porozprávať. Ja som veľmi vďačný. Nezabúdam, a tak, jak môj priateľ Marian Joška vraví z Valalík, že nedzekuj, ale pamätaj, a budem pamätať, že takáto vec sa robí a fakt veľká vďaka. Som na teba hrdý, hrdý Norby, že to robíš a každé video pozerám a niekedy mi až doplaču, čo počujem, čo robíš a ako robíš, ako sa biješ a vravím, môžeme byť na teba len hrdí, takže čím viacej takýchto Rómov, tým lepšie. Takže úplne Róma, te aldinatumeno suntodel,
A ven samore sa stebachtale, veľmi sa teším, že sme takto mohli pokecať, prezentovať problematiku chudobných Rómov na Slovensku a verím, že tí, čo nás počúvali, možno aj mocní ľudia, si sa poškrabu a povedia, tak s týmito ľuďmi by sme mohli spolupracovať. Tak sa teším. Ďakujem aj ja. Ďakujem všetkým priateľom a zdravím vás a tento live končím. Takže ave sa ste Bartare Norby Lačoro, Ajvan Hemsko z Košic a Norby Lačoro z Londýna vás zdravíme. Savorem. Ave sa ste Bartare. Čaute. Čaute. Čaute.